Ako mám čo začať rozprávať? Milí priatelia, konečne aj ja vám môžem odporučiť jednu z 10 kníh, ktorú by som odporučil z diery do sveta. Je to táto kniha. Strich. Selma H. Freibergová, americká psychoanalytička, a je to kniha, ktorá neponúka návody, ako vychovávať deti. Je to práve pohľad, ako deti myslia, že čo v nich vzbudzuje strach, čo je to úzkosť, kedy vznikajú, alebo čo sa deje v tej detskej malej hlávke. Čiže toto je skutočne kniha, ktorú odporúčam všetkým, pretože je to zaručená kvalita, ktorú vám odporúčia všetci psychológovia. Napísala ju v roku 1959, čiže je to veľmi stará kniha, ale vidíte, znovu vychádza, teší sa skutočne ohlasu, je to jedna zo takých základných kníh detskej psychoanalýzy. Ja to čítam, nielen preto, že mám dieťa, ale preto, že je to skutočne inšpiratívne. Tak ak dovolíte, tak ja vám kúsok z toho prečítam. Strach. Dieťa, ktoré sa snaží riešiť svoj problém strachu z tigrov, tým, že sa samo pri hre prevteli v tigra, si vybralo úplne zdravý prístup k riešeniu problému. Dieťa, ktoré prenasleduje tigrov v obývačke s vyrobenou puškou, sa zapojilo so cťou do boja s imaginatívnymi strachmi. Existujú ale deti, u ktorých je strach tak skutočný a intenzívny, že pocit nebezpečia prestupuje celým ich životom a permanentná obrana pred nebezpečím sa stáva súčasťou ich osobnosti. Dieťa je dôkazom toho, že civilizácia začína láskou.